Ahojte, vítajte pri novom videu. V dnešnom videu by som vám chcela predstaviť zopár jarných trendov v líčení v sezóne jar 2023, čiže tohtoročné. Sú to trendy samozrejme, ktoré sú neni povinné dodržiavať, ale pokiaľ vás niektorý z nich zaujme, kľudne vyskúšajte, možno si nájdete niečo nové do vašej make-up rutiny. Základom nie len trendového make-upu, ale akéhokoľvek make-upu je príprava pleti. A práve prvým trendom tohto ročnej jary je maximálne minimum. Čo sa pod tým rozumie, je, že na pleť sa, čo sa týka dekoratívnej kozmetiky, nanesie naozaj minimum produktov na to, aby sa len v podstate zdokonalil nejakým spôsobom prirodzený vzhľad vašej pleti alebo črtov. Ukážeme si, ale aby bol tento trend naozaj krásne vyzerajúci a sviežo vyzerajúci, je veľmi dôležitá príprava pleti a teda starostlivosť o pleť, ktorá nie je len v deň, keď sa líčime, ale ktorá je konštantná a je dôležité vytvoriť si akúsi rutinu starostlivosti o pleť, ktorá nám vyhovuje a ktorá našej pleti robí naozaj dobre. Ako už viete, ja som našla tie svoje produkty, ktoré mi maximálne vyhovujú. V dnešnom videu vám ich len pripomeniem. Každopádne hovorím o pleťovej kozmetike Officina Phytobiologica, ktorá pochádza z Milána. A ja vám sem dám aj link na to, kde ju vlastne predstavujem. Bolo to veľmi úspešné video a musím povedať, že celkové som veľmi šťastná a hrdá, že sa mi podarilo mnohým z vás sprostredkovať pleťovú kozmetiku. Podľa reakcií od vás, ktorá vám neskutočne sadla, robí dobre a stotožnili ste sa s tou mojou nejakou filozofiou starostlivosti o pleť na základe prírodných zložiek. Ono nedá sa vybrať najobľúbenejší produkt, ale ako som to hovorila, nie len vo videu, ale aj na Instagrame, v Reelskách. Ja milujem od Officiny Phytobiologiky toto tonizačné a čistiace mliečko, ktorého konzistencia a ale takisto aj tá prenádherná bylinková vôňa mi okrem toho, že nádherne stonizuje pleť po čistení a vytvorí mi, zjemní a vypne mi tú pleť, tak mi spôsobuje aj mentálny pôžitok a to práve tou jedinečnou konzistenciou a tou jedinečnou vôňou a celá táto pleťová rutina, ktorú som si vytvorila vďaka tejto kozmetike, je pre mňa sviatočná a nie je potom ako keby problém nútiť sa do starostlivosti o pleť, pretože sa na to vždy veľmi teším. Ale skôr, než vám predstavím ostatné produkty, alebo ukážem, pripomeniem ostatné produkty, chcem vám ešte predstaviť jeden nový, ktorý testujem. Ako ste videli na mojom Instagrame, od firmy som si mohla vybrať nejaké ďalšie. Ja som si vybrala teda ďalšie dva produkty, ktoré som chcela veľmi otestovať. Nie je to od tejto talianskej značky, je to od značky Lumadea, ktorá je takisto pre mňa veľmi jedinečná a špecifická, a to v tom, že v kozmetike využíva slimačí sliz. Tento produkt určite nie je neznámy, pokiaľ sa zaujímate o pleťovú kozmetiku, ale je rozdiel v tom, ako sa získava tento slimačí sliz. Prišlo sa vlastne na to ako veľmi regeneračne, omladzujúco a vyživujúco pôsobí práve slimačí sliz na pokožku ľudského tela tým, že vo Francúzsku ľudia, ktorí vlastne spracovávali slimáky v gastronómii, mali oproti ostatným veľmi krásne, mladé a jemné ruky. A tak sa vlastne zistilo, ako blahodárne slimačí sliz pôsobí na pokožku. A práve značka Lumadea začala takým veľmi welfare spôsobom
chovať slimáky, ktoré sa chovajú v podstate na šalátových plantážach alebo v šalátových záhradách, kde sa živia len čisto bio šalátikom, ktorý vôbec nie je hnojený ani nejak chemicky upravovaný. A následne sú potom v podstate v akomsi ozónovom wellnesse tieto slimáčiky zbavované slizu tým, že tak veľmi blahodárne toto prostredie pôsobí na ne, že tento sliz ako keby od samého blaha vypúšťajú a tak vlastne sa získava od týchto slimáčikov. Tým, že je práve týmto spôsobom získavaný, nie je potrebné ho nejako konzervovať a teda obsahuje všetky extrakty a všetky látky, ktoré sú práve pre tento sliz výnimočné a nemusí sa konzervovať a tým pádom sa kvázi nezabíjajú tieto prírodné látky. V porovnaní s korejskou kozmetikou, ktorá častokrát získava tento sliz nie práve humánnym spôsobom. A keďže ja som milovníkom prírody a všetkého živého, tento spôsob, kedy slimáčiky žijú v nejakom wellnesse, je pre mňa potešujúci a mám taký pokoj na duši a zároveň viem, aké výnimočné extrakty a zložky táto kozmetika obsahuje, tak som si od nich vybrala čistiacu penu ako ďalší, alebo teda prvý krok starostlivosti o pleť. Je to v podstate pena, ktorá okrem slimačieho slizu obsahuje aj... Ono takto vyzerá, nanáša sa na navlhčenú pleť a očistí v podstate všetko, všetky nečistoty nasadané počas dňa na pleti, ako aj zvyšky make-upu. A potom vlastne po vyčistení touto peničkou tvár si ja nanášam mist a potom už toto mliečko. Nasleduje sérum, toto je ranné sérum, áno, už mám naspäť to svoje, lebo viete, že som si rozbila. Takže potom nanášam toto sérum a potom nanášam denný krém. A musím povedať, že táto rutina je pre mňa výnimočná a moja pleť, a na mojej pleti to veľmi je vidieť. Ja som si teraz v podstate len vtrela tú penu do ruky a môžete vidieť, že vôbec nevysušuje pokožku. Práve naopak, po vyčistení je pokožka veľmi vláčna a nemám taký ten pocit pnutia na pleti, ktorý bežne po použití nejakých čistiacich gelov som mávala a preto som používala vlastne na dočisťovanie pleti detský umývací olej, ale teda keďže mám už tento zázrak, tak používam, odkedy ho mám doma, len ten na ranné umývanie tváre aj na večerné po odlíčení dočistenie tváre. Okrem toho, že teda som dostala na otestovanie dva produkty, druhý vám predstavím za chvíľočku. Môžem vám s veľkým potešením povedať, že som dostala a dohodla sa teda, že sa znovu obnoví môj zľavový kód, o čom sa veľmi teším, pretože mnohé ste mi písali, že ste nestihli, alebo čakali na výplatu, alebo chcete si ešte doplniť zásoby. Dokonca ste mi písali aj, že ste si objednávali do zásoby tieto produkty, keď ste zistili, aké úžasné sú vám na pleti, aké výsledky po nich máte. Ja som, tak ako ste mi vypísali vaše pozitívne reakcie, tak ja sa veľmi teším, že naozaj nie je to len subjektívna záležitosť a to, že som, to, že mne táto pleťová kozmetika robí dobre, ale že naozaj aj vám, mnohým v podstate negatívnu reakciu som od vás žiadnu nedostala, čo je pre mňa úplne potešujúce a veľmi ma to jednoducho teší. Táto zľava apropo bude platiť mesiac od 1.4. do v podstate do konca mesiaca celý apríl, takže
hoci čo potrebujete, alebo vás zaujme aj z kozmetiky Luma Dei, alebo oni majú oveľa viac produktov ako len túto čistiacu penu a budete chcieť vyskúšať, neváhajte využiť naozaj v prípade, že niečo potrebujete, hej, nie len tak akože zbrklo, teraz ideme nakupovať, ale ak vás niečo zaujme, vyskúšajte. Druhým produktom, ktorý naozaj je pre práve pre tieto jarné trendy a tento no make-up, žiarivý make-up look, ktorý dnes chcem pre vás vytvoriť, v podstate akože nie je to náhoda, že niečo také vlastne som si vybrala na testovanie, a je to DD krém. Je to DD krém, je to taký korigujúci v podstate ako keby primer. Ja vám ukážem, on to vyzerá v podstate takto. Je to teda od tej slimáčikovej značky, budem ju tak familiárne nazývať Luma Dei, aby sme vedeli, o čom hovorím. Aj tento obsahuje dosť veľké množstvo práve toho slimačieho slizu, ktorý úžasne pôsobí na pleť. Okrem toho obsahuje až 5 molekulárnych veľkostí kyseliny hyaluronovej. UV filter, čiže toto je podľa mňa aj, bude ideálne nielen na jar, ale práve na leto, kedy make-up nie je veľmi komfortný na pleti, môže sa roztápať, stekať a ten pocit takej zadusenej pleti ja konkrétne v lete veľmi nemám rada. A ja už tento produkt takisto používam a okrem toho za chvíľku vám ukážem, ako vyzerá na pleti, tak môžete si byť 100% isté, že máte v jednom kroku aj úžasnú starostlivosť. Nie len teda skrášlenie vašej pleti. Takže ono to vyzerá ako taký krémik, ale sú v tomto kréme v podstate granulkované aj pigmenty, ktoré sa prispôsobujú farbe vašej pokožky prirodzenej. Ukážeme. No, krásne to vonia. A ono, nie je to taký ten BB krém, čo vám farbí pleť. Vôbec nie, práve že dodáva taký veľmi prirodzený lesk pleti a ako keby je, celkom neviem, na akej báze to funguje, ale naozaj zjednocuje farebný otien pleti, trolililinku dotónováva, zároveň na pokožke ho vôbec nie je vidieť ani cítiť a vyzerá tá pleť ako vaša, ale vidíte, že taká krásna lesklá. A tento produkt je podľa mňa ideálny pre ženy zrelšieho veku, pretože vôbec nezalieza do vrások a pre ženy, ktoré nemajú radi tekutý make-up na pleti, ale zároveň potrebujú trošičku zjednotiť otieň a tak trošilinku dotónovať. Ale naozaj ten pocit na pleti, keď si nanesiete krém a vôbec ho nie je cítiť. A to je úžasný, úžasný pocit. A na deň je to... Používam väčšinou teraz ten, sa priznám, namiesto make-upu. A keďže už sa mi pleť dostáva do kondície po tých 2 týždňoch bez tejto mojej obľúbenej kozmetiky, tak už si môžem dovoliť kvázi len takúto formu v podstate zjednotenia farebného a úplne mi to na deň stačí. Takže ja som za to veľmi vďačná. A pokiaľ vás zaujme, tak využite zľavový kód. Poďme späť ale teda k jarným trendom. Prvým krokom je teda nejaký tónovací krém, a teda ktorý vám zjednotí farebný odtieň pleti a nejako opekní vám tá pleť. Pokiaľ potrebujete trolilinku, korektoru na kruhy pod očami, kľudne si môžete dať. Ja si teda dám trošilinku tohto môjho Clean Eyedy od Catrice, ktorý použijem v podstate stále, nič iné nepoužívam. A len úplne prstom si ho jemnulinko vklepkám pod oči
aby naozaj moja pleť vyzerala, že nemám na nej nanesený žiadny make-up. Takže úplne len takto. Rozjasním trolinku pod tými očami. A úplne, úplne stačí na deň takto. Pripravím si ale pery a nanesiem si balzám na pery. Toto je konkrétne od Knajpu, ten z aloe vera, aby som si zhydratovala aj pery. Vyčešeme obočie. Ďalším krokom teda, okrem zjednotenia farebného odtieňu, je obočie, ktoré ale takisto chcem, aby vyzeralo úplne prirodzene. Takže použijem túto pomádku od Eveline a vyčešem si obočie. Trošičku na šteček nanesiem a vyčešem. Pokiaľ by som potrebovala dokresliť niektoré miesta, tak ideálne je použiť fixku na obočie, ktorou sa dá vytvoriť naozaj dojem chlopkov. To si v niektorom z ďalších videí ukážeme, nové trendy vlastne a produkty na obočie, ktoré som aj vďaka štúdiu 22 objavila. Takže len takto jemnú linko vyčešeme obočie. To je ďalším krokom v tom maximum minimum make-upe, a to v jednom prvom jarnom trende. Máme teda zjednotenú pleť, máme vyčesané obočie a dáme si lícenku. Je už úplne na vás, či budete používať krémovú lícenku, ktorá je oveľa prirodzenejšia, ale nakoľko ja mám aj trošku mastnú pleť a chcem, aby mi trošku vydržala, použijem lícenku od Catrice v odtieni Cloud Vine a poviem vám zároveň pri jej nanášaní o ďalšom jarnom trende. A to je, že sa lícenka nanáša nielen na diabločka alebo nad lícne kosti, ale v podstate kdekoľvek, kde chcete taký ten rumenček, je to už na vás. Ja si ju nanesiem trošku doprečie aj a vytvorím si pomocou nej taký naozaj prirodzenú červeň. Žiadne kontúrovanie, ale naozaj jemnú linko lícenka, ktorú si takto vklepkám. Ona má takisto taký lesk. Môžem s nej trošku naniesť aj takto nad obočie a na špičku nosa. Aby moja pleť vyzerala úplne prirodzene, ako keby som sa začervenala. A posledným krokom je špirála. Ale špirálu si budem nanášať naozaj, až keď vám predstavím všetky jarné trendy. Takže týmto prvým trendom je minimum, maximum, maximálne minimalistický make-up, ktorý som vám teraz ukázala plus špirála a máte hotovo. Druhým z trendov sú šťavnaté lesklé pery. Po zime, jeseni odložme teda matné rúže a zmatňujúce lesky a naozaj rozžiarme si pery tak, aby vyzerali šťavnaté a lesklé. Ja úprimne za seba môžem povedať, že nie som veľkým milovníkom leskov na pery, takých tých, čo cítite na perách a keď fúka vietor, idú vám do toho lesku vlasy, ale písa vám to a rozťahuje po celej tvári. A priznám sa, že dosť dlho som hľadala produkt, ktorý mi bude vyhovovať po takej tej stránke komfortnosti nosenia niečoho lesklého na perách. A paradoxne som našla v drogerii za pár eur tento olej na pery od Essence, ktorý má v sebe aj taký ten tint, a to taký farbiaci efekt. A úplne bez kontúrky si nanesiem tento lesk a budete vidieť, ako sa mi v podstate zafarbia pery za chvíľočku. Budú také úplne šťavnaté malinové. Veľmi je komfortný, veľmi je príjemný na perách. Neštípe ani nič podobné. Je to naozaj len tintujúci olej.
A už viacero značiek som videla, že prišlo s týmto produktom, tak naozaj je na vás, že ktorý, ak niečo takéto budete chcieť vyskúšať, si vyberiete do svojej make-up zbierky. Tým najvýraznejším, ale trendom jarného líčenia tohto roka sú neóny. A to neónové odtiene, ktoré môžete aplikovať či už v podobe tieňov, alebo v podobe spodnej, vrchnej linky. Ja vám však ukážem dneska techniku, ktorá je už taká profesionálnejšia, ale pokiaľ naozaj nemáte v pláne kupovať si paletky neónových tieňov, alebo neónové ceruzky na oči, alebo linky, pretože to nevyužijete, ale niečo takéto podobné chcete vyskúšať, existuje produkt od Inglotu, kupuje sa v takejto krabičke, ktorý sa volá Duraline. Neviem, či ste o tom už počuli, ak je niektorá z vás profesionálna make-up artistka, určite áno. Duraline je tekutý produkt, ktorým sa akékoľvek pudrové, či už tienie, lícenka, bronzer a tak ďalej, s jednou, dvoma kvapkami a zmiešaním s pudrovým produktom stane tekutý, vodeodolný produkt, to znamená buď linka, ale väčšinou teda robia sa z toho linky, alebo sa stekutievajú zaschnuté očné linky s týmto produktom a opakujem, že zostáva potom ten výsledný efekt vodeodolný, čiže má aj veľmi vysokú výdrž. Ja som si pripravila túto či už farebné lícenky, ktoré sa dajú využiť, pretože by som, veľmi sa mi páči farebná kombinácia oranžová s ružovou a to bude taká moja go-to kombinácia, ktorú tento rok na jar by som párkrát chcela do môjho nudného čierno-bielého alebo nude šatníka zaradiť a teda aj do make-upu. A použijem paletku od Petty Lovely Hair, tú úplne prvú, ktorú pravdepodobne už nie je dostať, ale môžete použiť akýkoľvek tieň. A zmiešam si teda na tejto paletke od Studio 22, ktorú používame ako vizážistky pri práci, zmiešam si Duraline s týmto neónovým ružovým odtieňom a vytvorím si tak očnú linku. Ukážeme si. Budem na to používať takúto priesvitnú špachtličku. Naškrapkám si ten tieník. Kvapnem si do toho jednu kvapočku toho Duralineu. A teraz ako miešam, už to môžete vidieť, že sa mi v podstate vytvára z toho taká kašička farebná, ktorou si budem vytvárať očnú linku. Zoberiem si štetček na linky, čiže budem používať tento štetček od Zoevy, to je 317, takýto skosený. A takto som si vytvorila teda linku a tu si idem pekne aplikovať na vrchné viečko. Vidíte inak, ako sa mi krásne zafarbili pery? A teda vytvorím si linku. Ono sa s tým výborne pracuje. Pokiaľ si namiešate dobrú konzistenciu, čo nie je problém, naozaj len jednu kvapočku som použila z toho Duralineu. A s pár krokmi som si vytvorila takúto neonovú očnú linku. Spravím aj na druhom očku. A ona keď zaschne, môžem vám garantovať, že sa ani nepohne. Je to krásne, také mladistvé, môžete použiť akýkoľvek odtieň vám vyhovuje, či už neónový ako trend jari, ale akýkoľvek, ktorý sa vám hodí k outfitu alebo k vám ako k farebnému typu. Ja som si teda vybrala tento neónový. Veľmi sa mi to páči. Na to ale, aby
Zotrieme si to, lebo to keď zaschne, naozaj sa to nepohne. Ale inak to v pohode ide odličovať, ten Duraline. Nemal by sa však dostať priamo do ústnej dutiny, áno. Ale ináč, hoci kde na tvári, na tele môžete použiť. Na to, aby mi ale oči nevyzerali práve v použitím ružovej priamo pri oku, ale na viečku, také unavené, podkreslím si troli linku, spodnú vodnú linku čiernou ceruskou. A zahustím si tak mihalnice. A teraz nanesiem čiernu špirálu. Ja budem nanášať túto vampku od pupy, tak ako som vám už niekoľkokrát ukazovala v dvoch vrstvách. Trošičku aj na spodné riasy. A líčenie v jarných trendoch tohto ročnej sezóny máme hotové. Budem veľmi rada, keď mi napíšete vaše reakcie a vaše dojmy z týchto jarných trendov. Či niečo z toho vyskúšate? A keď áno, čo? Čo vás zaujalo v tomto videu? A ja sa už budem tešiť veľmi, veľmi na vás pri ďalšom videu už čoskoro. Majte krásnu jar, plnú vôni, kvetov. Milujem toto ročné obdobie, takže verím, že všetky si ho užijeme úplne naplno. Majte krásny zvyšok dňa. Ahoj.